Hydroizolačný pás V60 z oxidovaného asfaltu sa v minulosti bežne používal na hydroizoláciu spodnej stavby. Poďme sa pozrieť, v akom stave sa dnes nachádza. Budova, na ktorú sa bližšie pozrieme, je stará 6 rokov. K búracím prácam sa pristúpilo z dôvodu zmeny urbanistických plánov v danom území. Keďže sa objekt demoluje, máme možnosť odkryť jednotlivé vrstvy hydroizolácie a posúdiť jej stav. Ako vidíte, hydroizolácia je v hroznom stave. Jej štruktúra je viditeľne narušená. Hydroizolačný pás je degradovaný a ľahko sa láme. Bez akýchkoľvek problémov ho možno oddeliť od podkladu a bez problémov roztrhnúť. Postupná degradácia pásu sa prejavuje na celom jeho povrchu. Hydroizolačný pás v tomto stave nespĺňa žiadne požiadavky, ktoré sa kladú na ochranu spodnej stavby. Týmto problémom sa možno vyhnúť jediným spôsobom – použitím modifikovaných asfaltovaných pásov pre spodné stavby typu elastobit alebo fundament. Tie sa vyznačujú dlhšou životnosťou a lepšími technickými parametrami. Vynikajú vysokou mechanickou odolnosťou a lepšou spracovateľnosťou. Vďaka tomu zabezpečia zodpovedajúcu životnosť hydroizolácie spodnej stavby.